Tak nachádzame sa na O'Riordan Street v Alexandrii. Je to miesto, kde by sme mali mať náš showroom. V podstate, Jozef, určite si pamätáš túto ulicu. Táto budova je veľká predajňa, teda na spodu je hlavne veľká predajňa nábytku. Na samom vrchu sú asi 8 rôznych spoločností, väčšina z nich sa zameriava na predaj domácich potrieb, myslím tým nábytok, koberce, osvetlenia, a nie je tam žiadna spoločnosť, ktorá sa zaoberá tým sortimentom, ktorý plánujeme my doviesť. Je tam v podstate takáto, rovno pred nami je driveway, ktorá ide rovno hore na v podstate ako keby strechu budovy. Tam sú ďalšie spoločnosti a plus je tam parkovanie a náš potenciálny showroom. 300 metrov týmto smerom je tá veľká predajňa, ktorá sa volá Good Guys. Je to predajňa tam, kde je tá firma, ktorá sa volá Taste. Tu hneď naľavo, nie teraz presne vidieť, je veľké obchodné centrum, ktoré sa volá Domain Center. V podstate predávajú tam hlavne veci, ako sú v podstate znova nábytok a podobné veci do domácnosti. Tu je ďalší outlet, ktorý predáva priamo zase nábytok, a tu sú ďalšie firmy. Takže je tu veľký pohyb ľudí, ktorí sú aj ako ľudia z public, ale je tu aj veľa dizajnérov, veľa architektov, ktorí sem chodia vyberať zariadenie do ich nových stavieb. 300 metrov po tejto ceste dole na juh je po pravej strane obrovské shopping center, ktoré sa volá Harvey Norman. Oni sa zameriavajú hlavne na predaj elektroniky. Takže my by sme boli v podstate tejto budove Nick Scully. Je to veľmi pekná budova, je stará iba 3 roky, a je tu kopec parkovacích miest a je tu veľmi dobrá security. Idem hore, potom spravím tam ďalší záznam.